prstene. Sú dôkazom vášho... To nemyslíš vážne, Tomas? Dobre, prepáčte. Teraz je to otázka života a smrti. Použij ten môj prsteň a zachráň ma. To ma podrž. No, no. Hávaj. Len dúfam, že nejdem neskoro. Bože, teraz sú už dvaja. Čo sa deje? Dobre, rýchla verzia. Robotník je späť. Spomínal si neobmedzenú moc. Musíme ho získať späť, lebo inak zničí svet. Aký si druh? Vesmírneho dikobraza. Dikobraz, ja som Ježura. Ježko! Tak, moment. Je čas na boj. Vítajte v novom veku. Ten moment si nevyberieš. Toto je náš moment. Počuj, máš niečo na čele. O nie. Volal niekto Uber? Naozaj chcete vidieť, aký viem byť silný? No super, ten zimný vojak. Nemaj strach, občan. Ty si v tomto úplne hrozný. Tvoj negatívny prístup nepomáha. Rodina drží spolu. A to vždy. Si neskúsený. Drž sa! Netrénovaný. Nedôstojný. Na jedno si zabudol. Nezastaviteľný. Ježko Sonic 2. Prečo? Umrieť so sťou! Na to, že máš také veľké peste, máš hrozné údery. Už čoskoro.